Dobrý deň prajem, moje meno je Marek, som zakladateľ platformy My Ingredients. Ak ma ospravedlníte, v tomto krátkom videu by som vám chcel ukázať, o čom naša platforma je. Je určená len výhradne pre výrobcov značkových ingrediencií, presne tak, ako ste vy. Dovolil som si toto video natočiť vo svojom materskom jazyku, pretože som skrátka z Európy. V Európe by som chcel vidieť vaše ingrediencie na stoloch našich zákazníkov a myslím si, že je to veľa viac autentické. Viac ako 15 rokov už som v potravinárskom priemysle. Založil som 3 fabriky, vyrábal som výživové doplnky. Za svoju prácu som dostal ocenenie Sial Innovation Award 2019 v Šangaji. Pracoval som na projektoch Európskej únie, takže čo sa týka nákupu a vyhľadávania ingrediencií, naozaj s tým mám bohaté skúsenosti. Počas svojej kariéry som mal obrovský problém, alebo značný problém vyhľadávať kvalitných výrobcov. Buď som sa musel čakať celý rok, kým bola nejaká výstava, nejaký veľtrh, čo ma stalo značné peniaze, značný čas, výroba musela byť odstavená, pretože som išiel hľadať ingrediencie, ktoré potrebujem na svoju výrobu. Aj tak, aj keď som niečo našiel na týchto výstavách, väčšinou mi povedali, že na naše územie už je nejaký exkluzívny distribútor, ktorý prakticky nerobí nič iné, len si dohodne s vami exkluzivitu, navýši cenu niekoľkonásobne tej ingrediencie, MOQ je rovnaké ako od vás, podmienky sú rovnaké, aj tak mi faktúru vystavíte, viac menej ten tovar mi dodáte vy a faktúru mi vystaví on. Takže jeho prínos bol nulový, nerobil žiadnu nejakú propagáciu, nepomohol mi s receptúrou, len proste povedal, že on má vyhrané práva na našu lokalitu, čo bola centrálna Európa a teda môžem nakupovať len cez neho. Prišlo mi to veľmi neefektívne, preto som sa rozhodol z dôvodu aj, že som musel ukončiť prácu ako vývojár výživových doplnkov a zdravých funkčných potravín, založiť túto platformu My Ingredients a uľahčí vám čo najviac cestu k európskym nákupcom, distribútorom, napriamo vytvárať si dlhodobé vzťahy a naozaj robiť svoj biznis tak, ako máte. Jedná sa v prvom rade, celé My Ingredients je postavené na inteligentnej databáze viac ako 280 miliónov firiem z celého sveta, takže nie je to len o Európe, vyhľadávať si svojich klientov môžete napriamo vo viac ako 195 krajinách, s tým, že ponúkame ešte dodatočné služby. Buď vám vyhľadáme 50, napríklad 50 a vieme ich vo vašom mene aj osloviť. Toto je teda stará cesta a prečo by ste mali sa odlišiť od konkurencie a začať čo najrýchlejšie využívať platformu, ako je tá naša. Stará cesta bola vždy limitovaná časom, museli ste míňať nekresťanské peniaze na vystavovanie na rôznych veľtrhoch, nebol tam žiadny proces vyhľadávania, tým, že tá konkurencia už je dnes obrovská. Treba začať vyhľadávať klientov po vlastnej osi. Nečakať, kým prídu oni za vami, pretože častokrát aj ja som nemal čas vyhľadávať. Bol som rád, keď mi prišla mailom nejaká ponuka, nejaké PDF, nejaká recenzia. Pozrel som si to, aj keď viete, B2B biznis je taký, že nie hneď potrebujete nakúpiť tú surovinu. Až niekedy časom po pol roku, po roku som potreboval tú danú ingredienciu, začal som sa o ňu zaujímať, vyžiadal som si vzorku, takže je dobre sa klientom pripomínať stále, nelen sa vidieť raz za rok, raz za 2 roky na nejakom veľtrhu, ak oni vôbec navštívia ten veľtrh, lebo nie každý má na to financie, nie každý má na to čas. Nová cesta je toto všetko, tieto obrovské náklady vymeniť za priame oslovovanie vďaka našej databáze, vďaka nášmu personalizovanému prístupu, kedy sa ja zapájam ak je potreba, ak si to želáte, vo vašom mene oslovujem klientov, posielam mi PDF, pýtam sa, či to videli, aký majú názor na vaše ingrediencie a tak ďalej. Je to najlacnejšia a najefektívnejšia cesta, ako získať klienta v zahraničí, ale aj vo vašej krajine. Naša databáza nie je ničím limitovaná a vyhľadať môžete naozaj kdekoľvek vo svete v relevantných krajinách. Toto je teda ten starý model akvizícií, kde naozaj ste sa museli vystavať na tých veľtrhoch. Nie častokrát ste tam rozdali ste vizitky, aj keď tam vznikla nejaká komunikácia, časom sa na to zabudlo, preto ste museli znovu oslovovať týchto klientov cez mail, cez telefón, pripomínať sa v newsletteroch.
Takže v podstate častokrát je to vystavovanie a mám to, aj ja som pochodil výstavy po celom svete a mám to aj od klientov potvrdené, že nie vždy, alebo vo väčšine prípadoch, alebo čím ďalej menej, to stojí za to. Teda respektíve tie ingrediencie musia aj tak vyhľadávať sami nákupcovia, ako som bol ja, a narazia na toho distribútora, ako som vám povedal. Tá exkluzivita, nejaký reseller, to už vôbec nemá zmysel. Treba svojich klientov kontaktovať a vyhľadávať napriamo. Toto je jeden príklad od spoločnosti Donauchem, s ktorým som pracoval v minulosti. Proste takýto list značkových ingrediencií a vyhľadaj si, keď chceš, a my si tam prihodíme svoju cenu. MOQ rovnaké ako od vás z fabriky, objednaj si dopravu, ale ide to cez nás, cez faktúru. Nevidel som v tom absolútne žiadny zmysel. Sem tam bola nejaká prezentácia, ale naozaj chába, raz sa mi pripomenuli a ďalej sa nestarali. Vo výsledku to pre vás nemá žiadny efekt. Je to minimálny efekt pre vás, pre nákupcu, ako som bol ja. Konečný spotrebiteľ v Európe alebo v hoci ktorej krajine toho konečného produktu sa k vašim ingredienciám ani nedostane, lebo ten finálny produkt by bol tým pádom veľmi drahý, alebo je tam minimálne množstvo, alebo častokrát bohužiaľ niektorí aj klamú o množstve vašej ingrediencie v ich produktoch, pretože je predražený. Preto sme sa rozhodli rozdeliť naše služby do 3 balíkov, ktoré by som vám rád teraz ukázal a vysvetlil vám, prečo sú pre vás dobré. Nech sa páči, tu sú všetky výhody, ktoré ponúkame. Samozrejme, toto PDF vám na vyžiadanie pošlem, alebo si môžete stiahnuť na našej stránke v anglickom jazyku. A toto je našou najväčšou výhodou. Všetky tieto veci odpadávajú ako participiácia na veľtrhoch, middle distributor, náhodné vyhľadávanie svojich klientov začnete oslovať napriamo buď s nami, alebo vy sami pomocou našej databázy. Mne sa páči, toto je naša prvá licencia, náš prvý program Database. Je to real-time databáza overených v súlade s GDPR spoločnosti, kde si podľa kľúčových slov vyhľadáme presne tú firmu, ktorá vám sedí na mieru. Je tu aj rovno cenová ponuka. Sú to smiešné sumy za vyhľadávanie relevantných klientov, keď si to porovnáte s časom, ktorý musíte stráviť sami, alebo celý ten proces. Je to naozaj minimálne. Pošlem vám potom v prílohe, alebo si môžete pozrieť na našej stránke porovnanie s klasickým vyhľadávaním, s ChatGPT alebo s inými AI nástrojmi, ktoré častokrát halucinujú. Naša databáza má len samé výhody. Máme to overené, fungujeme roky, máme viac ako 900 klientov mimo surovín potravinárskych, takže by som vám nikdy neodporúčal niečo, čo už nie je dávno overené. Bridge program je trošku nadstavbový, hlavne ak ste z Ázie alebo podobne, je tam častokrát problém s nastavením domény, s e-mailovým oslovaním, často sú to všelijaké gmailové, neprofesionálne účty, všetko robíme za vás, vyberieme vám klienta, pripravíme e-mailovú kampaň a vďaka nášmu Mayer Connect pretože som vám vysvetľoval a vy veľmi dobre viete ako skúsení výrobcovia, že k obchodnému prípadu nepríde s klientom okamžite, treba sa mu pripomínať v nejakých intervaloch a to spolu zvládneme. Je tu aj jeden príklad kampane pre klienta. Skrátka vytvorí sa databáza relevantných klientov, e-mailová ponuka, na telefonáty moc ľudia nemajú to moc radi. Aj tak to decision maker je v Európe, je to bohužiaľ tak, ale aj v iných krajinách každý má svoje nárečie a je ťažko ho kontaktovať telefonicky. V väčšine prípadov málo kto vie natívne po anglicky alebo veľmi dobre po anglicky. Takže e-maily samozrejme vypracujeme v natívnom jazyku, to je bez problémov. Budeme ho oslovať až dovtedy, dokiaľ neprebehne uzavretie vášho dílu. Posledný program Premium Plus. Častokrát väčšinou u klientov v Ázii som si všimol, alebo u výrobcov ingrediencií, že majú nedostupný web, majú tam slabý web, slabá ponuka. Preto v Premium Plus vytvoríme Sales Funnel. Ak je potreba, dá sa to všetko nastaviť custom. To znamená, zasa klasický databáza je vždy základ, aby sme vedeli, koho ideme oslovovať, či má pre nás potenciál a podobne. Pripravíme landing page alebo webovú stránku, naozaj peknú, prehľadnú za minimálnu sumu. Naozaj tie ceny sa pohybujú u iných digitálnych marketingových agentúr alebo web developerov úplne niekde inde. Pre mňa je len dôležité, aby ste mali teda nejaký svoj prezent, aby sme mali niekam klienta mohli odkázať a aby tam vykonal nejaké CTA, nejaký call to action, to znamená vypísal formulár
požiadal o kontaktovanie, požiadal o sample, o nejakú vzorku a opäť maily budú extrémne hyperpersonalizované, pretože to nám funguje najlepšie v celom B2B segmente, naozaj šité na mieru, pomôcť, spýtame sa ich, zistíme, či vôbec vašu ingredienciu vo svojich receptúrach využijú, či má zmysel s týmto klientom nejak dlhodobo spolupracovať, alebo sa ho opýtame kľudne, či nepozná niekoho, komu by sa hodila vaša ingrediencia. Našim cieľom je uzavrieť obchodný prípad a získať vám čo najviac klientov za čo minimálne peniaze. Opäť e-mailové kampane, HariConnect. Pomocou kvalitných vzdelávacích newsletterov sa pripomínať nenasilným spôsobom, až pokiaľ nepríde k obchodnému prípadu. Samozrejme, vieme sa o tom porozprávať, možno, že si chcete robiť všetko po svojom, ale kvalitná databáza, vyhľadávať z kvalitnej databázy, to je dneska must have. Zatiaľ, čo ostatní prepalujú rozpočty na kampane, ktoré B2B nedávajú zmysel, ako sú Google Ads, možno Meta Ads, je tam veľmi ťažko identifikovať a zacieliť na vášho klienta, pretože ho je prakticky nemožné vyhľadať pomocou nejakých kľúčových slov, čo sa týka vyhľadávacích search kampaní. Tu sú výhody, ktoré ponúka naša spolupráca a hovorím, je to za mňa budúcnosť, cestujem po celom svete, rozprávam sa s výrobcami, s distribútormi, toto je budúcnosť B2B obchodu. Online nástroje, digitálne nástroje sú tu na to, aby vám uľahčili život, zjednodušili obchodný proces a iba blázon by to nevyužil. Nevyužijete to vy, začne to využívať vaša konkurencia. Tým pádom, že bude mať nízke náklady, si môže dovoliť aj lepšie ceny svojich ingrediencií a stane sa bezkonkurenčnou. Tu sú nejaké príklady. Hľadáme spôsob, ako výrobcia môžu na obale svojich produktov uvádzať vaše značkové ingrediencie, čo pomôže aj vám a čo pomôže aj im, pretože zákazníci si to medzi celou tou škálou finálnych produktov budú vedieť vyselektovať ten správny produkt, ktorý je oveľa lukratívnejší, zaujímavejší a fortifikovaný o viacero kvalitných ingrediencií, ako je tá vaša. Niečo o mne. Ako som vám spomínal, 15 rokov už na medzinárodnej úrovni pôsobím v medzinárodnom obchode, hlavne v FMCG, potravinárskom priemysle. Bolo mne napísané viacero článkov, viac ako 30. Ako prvý na svete som oficiálne pre potreby Európskej únie vyvinul potravinu pre seniorov na 65 rokov. V roku 2019 som získal ocenenie, bol som v Hongkongu pozvaný do viacerých interviú, v Číne mám svoje kontakty, takže naozaj viem, ako tento biznis prebieha. Bol som tam, zažil som úspechy, neúspechy vo forme zbytočných minutých nákladov alebo peňazí na neefektívne kampane, na zložité vyhľadávanie a vyjednávanie cien s dodávateľmi ingrediencií. Takže verím, nie je to pre mňa len práca, je to pre mňa poslanie, aby naozaj koncový zákazník dostal to, čo si zaslúži, a to sú kvalitné špičkové produkty. Jednou z výhodou, sídlime v krásnych priestoroch v Bratislave na Slovensku, v centrálnej Európe, je to Schengen, veľmi dobre sa obchoduje s celou Európou, viem pre vás zasielať vzorky na vyžiadanie, ak sa vám to nechce manažovať, robím aj rôzne písomné kampane, posielam listy s vašou ponukou a môžete si povedať, že naozaj tu máme malú pobočku, ak niečo treba, pripojím sa na online meeting, vybavím čo treba, len aby ste dostali nového klienta a uzavreli obchod, tak ako vždy spomínam. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť, dúfam, že som vás neurazil alebo sa nehnevajte, že hovorím vo svojom natívnom jazyku, titulky vás čakajú dole. Pevne verím, že sa mi ozvete. Nie je to len o obchode, budem rád, ak sa na mňa obratí s akokoľvek požiadavkou, urobím pre vás bezplatný prieskum trhu, zistím, v ktorej krajine je pre vás potenciál vyhľadávať, na čo by ste sa mali sústrediť, a to všetko bezplatne. Želám vám krásny zvyšok dňa a veľa úspechov. Ďakujem.